Ako nastaviť závažie gramofónu, aby sme mali správny prítlak na ihlu. Čiže závažie našrubujeme tak, aby sme mali rovinu. Teraz máme závažie našrubované a ramienko nám pláve. Nejde ani hore, ani dole, ale dá sa povedať nám pláve. Čiže není žiadna sila. Teraz, keď nám ramienko pláve, tak si nastavíme na nulu ten prvý kružok. A potom s celým závažím potočíme a každé toto číslo nám ukazuje prítlak 1 gram. Každá ihla potrebuje iný prítlak, to už je podľa výrobcu. Čiže teraz mám prítlak 1,5 gramu na túto ihlu Denon DL110MC. Od 1,5 do 2 gramy podľa výrobcu. Hej, takže teraz máme napríklad 2 gramy. Hej. Takže takto laicky nastaviť prítlak na ihlu, aby vám platňa neskákala, alebo aby nedrela ihla, že je moc veľký tlak na ihlu. Pre profesionálov sú také váhy, kde si presne zvážite, položíte ihlu, prenosku s ihlou, položíte si na tú váhu a váha vám ukáže presne, koľko gramov máte prítlak. Ale toto je bez váhy pre bežné používanie. Takže asi všetko.